Dobrý večer prajem všetkým vám. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Ja som pred chvíľočkou len dobehol domov. Vítam samozrejme všetkých vás zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Dneska máme ako obyčajne informačný webinár pre nováčikov alebo aj pre starších našich spolupracovníkov, klientov, preopakovať si takú tú hlavnú prezentáciu. Ja som mal dnes celkom zaujímavý deň. Hneď ráno o 9. hodine sme mali meeting regionálni kurátori s pani Irinou Volkovou. Budem podrobnejšie o tomto meetingu informovať vo štvrtok. Sú tam samozrejme opäť nejaké novinky pre vás, čiže nenechajte si ujsť štvrtkový informačno-technický webinár, ktorý začína o 21. hodine. Potom som mal zaujímavý meeting s našim partnerom z Vietnamu. O tom tiež, čo to poviem vo štvrtok, tie zaujímavá informácia, aké príležitosti sa nám ponúkajú vo Vietname a tak ďalej. No a samozrejme, budem vás tiež informovať o tom, čo pripravujeme na ďalší mesiac, akú motivačnú akciu, to si nechám zatiaľ pre seba. Vieme, že včera odštartovala nová motivačná akcia, ktorá je zameraná na registrácie, čiže môžeme registrovať ľudí a za ich investície máme možnosť dostávať tento týždeň dvakrát vyšší bónus, to znamená, že 15% plus 15%. Od budúceho týždňa tie bonusy budú o niečo menej, 15 plus 11%, potom ďalší týždeň 15 plus 8 a ďalší ten týždeň potom 15 plus 5%. Čiže veľmi sa oplatí teraz sa zapojiť aj nových ľudí a im vysvetliť tie možnosti, čiže hneď od začiatku aj tí noví ľudia môžu dostávať vyšší bonus, ako to je obyčajne za investície. Ja len veľmi krátkosti pripomeniem, že keď zaregistrujete teraz v začiatkom marca prvého človeka, nového človeka, za neho dostávate normálny 15% bónus, ale už keď zaregistrujete druhého, tretieho a ďalších, v tomto týždni za investície týchto ľudí dostávate 15 plus 15%. Zdôrazňujem, že táto akcia sa týka splátkových balíkov, netýka sa jednorázovej investície. No a potom možno vo štvrtok sa dozviete aj ďalšie veci, ktoré sa týkajú mesiaca apríl. Vieme, že 16. apríla má pán Junický narodeniny, čiže určite pripravíme niečo pre vás, niečo motivujúce, aby aj mesiac apríl proste bola nejaká akcia, za ktorú dostane každý z nás o niečo viac ako obyčajne. Čiže vitajte ešte raz na dnešnom informačnom webinári, toľko to snad na úvod. Ešte je to také menšie prekvapenie, vás čaká aj počas prezentácie. Dobrá správa, by som povedal, veľmi dobrá správa, ktorú okamžite môžete využiť pri prezentovaní tohto projektu novým ľuďom. Ale poďme pekne po poriadku. Ja teraz skúsim zdieľať obrazovku. Pevne verím, že sa mi to podarí. Ideme na to. Zdieľať. Toto skrieme, skúsime to dať na celú obrazovku. Pevne verím, že teraz už vidíte prezentáciu. Ešte si dáme laserový ukazovač.
Tak a poďme na to. Dovoľte, aby som sa vám na úvod predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 investor projektu Skyway od júna 2017 na pozícii top expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Sky World Community. Tak ako za každým hovorím o tomto obrázku, vidíte, že v roku 1908 proste maliári alebo proste ľudia, ktorí vnímali trošičku tie deje, už kreslili takéto pohľadnice. A vidíme tam sochu Márie Terézie v bývalom Prešporku v Bratislave, kde už v tom čase, v roku 1908, takíto mysliteľia a proste ľudia, ktorí naozaj vedia vnímať trošku ináč tie veci, už kreslili dopravný systém na druhej úrovni a keď si všimneme tento nákres, tak táto štruktúra tu pripomína našu kolejnicovú estakádu. Samozrejme, dnes budeme hovoriť aj o tých problémoch, ktoré nás trápia ako ľudstvo. Budeme hovoriť o možných riešeniach, budeme hovoriť o výhodnosti zapojenia sa do tohto celosvetového projektu, budeme hovoriť o výhodách a samozrejme, ako som už aj spomínal v úvode, povieme si aj o tom, že čo vám zapojenie do tohto projektu prinesie. No, v prvom rade poďme sa pozrieť na tie dnešné problémy, ktoré nás sužujú. A nielen, síce tam je napísané, že problémy dnešnej dopravy, ale vo všeobecnosti, áno, určite tie problémy sa týkajú preťaženia dopravných ciest, nakoľko tých AT je naozaj veľa. Človek veľakrát musí prečkať v zápchách, to potom samozrejme početnosť zabezpečuje, alebo proste kvôli tomu sú nehody, čiže nedostatočná bezpečnosť. Vieme, že každým rokom zomiera 1,5 milióna ľudí z dôvodu dopravných nehôd, viac ako 10-15 miliónov ľudí je každý rok trvalými invalidmi, tiež v dôsledku dopravných nehôd. Čiže asi je na čase sa nad týmito vecami seriózne zamyslieť a už niečo naozaj s tým robiť. Nehovoriac o znečisťovaní životného prostredia, kde naozaj doprava prispieva aj s tým, čo sa všetko musí urobiť predtým, ako sa vyrobí napríklad ten benzín alebo ten olej do motorových vozidiel alebo nafta, čiže tie spracovateľské podniky, ťažiarské spoločnosti, to má hlavne naozaj veľmi negatívny vplyv na vyčisťovanie životného prostredia. A vedci jednoznačne hovoria, pokiaľ naozaj ľudstvo nezabezpečí radikálne kroky a nezmení sa prístup k doprave, tak za 10 rokov dosiahneme taký bod, z ktorého už nebude návratu a to znečisťovanie už sa nebude dať nejakým spôsobom znižovať. No samozrejme, tá ďalšia veľmi háklivá a veľmi palčivá vec je vysoká energetická spotreba a vysoká spotreba surovín, čo rok stúpa aj napriek tomu, že sa zavádzajú do praxe nové a nové technológie, úsporné technológie, ale napriek tomu proste ťažba nerastných surovín stúpa a stúpa aj energetická spotreba. To, že proste tie vízie na prelome storočí boli, vieme, že zvyknem ukazovať aj tie obrazy ruského maliára Enema, ale tá realita je naozaj niekde inde. Tu môžete vidieť reálnu situáciu v Spojených štátoch na ľavom obrázku a tu na obrázkoch, ktoré sú na pravej strane. To je situácia v azijských veľkomestách aj afrických veľkomestách. Ja som to proste testoval na vlastnej koži, či už v
vo Vietname, či už v Indii, či už v Nigérii, či už v Kenii. V tých veľkomestách naozaj tá situácia je veľmi katastrofická. Z hľadiska bezpečnosti, no tam sa ani nedá hovoriť o bezpečnosti. Tu vidíte tiež ľudí sediacich na dodávkach a tak ďalej aj tu. To je ako bežný spôsob prepravy napríklad aj v Nigérii. Toto je typický obrázok z Indie, kde pomaly nevidíte, aký dopravný prostriedok vezie týchto ľudí. No ale hlavná vec, že kontroluje to tuto proste nejaký vojak so samopalom. No ale čo už, proste ľudia sú šťastní, že akým takým spôsobom sa môžu odviesť a čo tam jeden, dvaja, keď spadnú pod kolesa vlaku, ako asi z toho sa nejakým spôsobom nestrieľa. No samozrejme, podobná situácia aj s tovarom, aj s tovarovou prepravou, hlavne s prepravou morských kontajnerov, nakoľko tie terminály v tých prístavoch sa stále musia rozširovať, nakoľko je stále väčší počet tých kontajnerov a je potrebné ich uskladňovať, aspoň do tej doby, kým sa odvezú či už železnicou alebo kamionmi z toho prístavu. Ja som videl, ja som niekoľkokrát navštívil prístav v Hamburgu, navštívil som prístav Montevideo v Južnej Amerike. Naozaj tam som videl, že tie kontajnery sa ukladajú do výšky 5-6 poschodových budov a čakajú veľakrát aj niekoľko mesiacov na odpravenie. A druhá stránka veci je ovplyvňovanie dopravy počasí. My nemáme skúsenosti s púštnymi búrkami, ale vo väčšine arabských a afrických krajín s týmto skúsenosti majú a veľmi negatívne skúsenosti. My skôr môžeme hovoriť, že kedy sme prežívali kalamitu v zimných mesiacoch, už posledné roky ukazujú, že toho snehu je menej, tak tá kalamita nie je, ale zase sú rôzne živelné pohromy, záplavy, zrútenie mostov a tak ďalej. Čiže naozaj aj príroda veľmi negatívne vplýva na dopravu. Toto je typický obrázok po púštnej búrke Spojených arabských emirátov. Tam v pozadí vidíte Dubaj. Desiatky, môžem povedať stovky a stovky tón piesku, ktoré je potrebné po takejto búrke stále odpratávať. No a o životnom prostredí som hovoril, ničíme seba, ničíme životné prostredie, ničíme ten okolitý život, ničíme živočíchov. Naozaj už takýto prístup musí prestať a musíme sa k tomu životnému prostrediu správať ináč. Hovoril som o nových trendoch. Posledné roky sa hovorí veľa o elektromobiloch. Áno, samozrejme, že je to krok vo vývoji dopredu, že v tom globálnom meritku nejaký ten celkový dopad, negatívny dopad na prírodu, používanie elektromobilov nezlepší, nakoľko zase elektrickú energiu, ktorú potrebujú tieto vozidla, je potrebné vyrobiť a tá sa na 91% vyrába klasickým spôsobom v klasických elektrárniach, kde sa spaluje uhlie, plyn, ropa. Samozrejme sú aj atomové elektrárne, kde zase je problém s ukladaním nukleárneho odpadu. Firma Siemens vyvinula magneticko-levitujúci systém dopravy na druhej úrovni. Len opäť, kým sa ten dopravný systém vyvinul, uplynulo viac ako 40 rokov. Od 50. rokov Siemens vyvíjal tento dopravný systém. A konec koncov, keď už bol hotový a implementovaný jeden projekt v Šanghaji, kde sa vybudoval asi 34 km dlhý úsek z letiska do centra mesta, tak odborníci píše na to, že je to absolútne nerentabilná technológia. Či už z hľadiska vstupných investícií, kde kilometer výstavby zhruba vychádza okolo 70 miliónov dolárov, respektíve vysoké prevádzkové náklady k tomu tiež neprispievajú a naozaj sa nikde vo svete tento systém nevyužíva. Napriek tomu, že Siemens na to minul 6,5 miliardy dolárov na vývoj tohto dopravného systému.
Nemecku po vojne začínali budovať v niektorých málo mestách tieto nadzemné dopravné systémy, ktoré už samozrejme dávno, dávno nefungujú. Momentálne môžeme hovoriť, že Čína je takým priekopníkom v dopravných systémoch na druhej úrovni, takže pozrite sa tiež na to monštrum, ktoré sa určite hocikde v meste postaviť nedá. Riešením nie sú ani zúbačky, globálnym riešením, ani lanovky, ktoré sa vo väčšine prípadov využívajú v lyžiarských strediskách. Riešenie pre 21. storočie ponúka spoločnosť Unity String Technologies ako revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie, momentálne prebiehajúci projekt Skyway. Ako máte možnosť vidieť, je to dopravný systém, je to kombinovaný dopravný systém, čiže dopravný systém osobný aj pre náklady, ktorý sa bude na druhej úrovni nad zemou vo výške 5, 10, 15, 20 metrov, to už závisí od toho, ktorého projektu. Hovorím kombinovaný, lebo na takúto konanicovú estakádu môžeme zavesiť na seba 4 druhy nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava, ktorú vidíte tu na vrchu, nákladná doprava, môže byť medzimestská, môže byť mestská, môže byť turistická, taká ľahký dopravný systém. Naviac v tejto konanicovej estakáde sú všetky potrebné prenosové systémy, káble, internet a tak ďalej. Naviac týmito dopravnými alebo koľadnicovými estakádami môžeme do miest dodávať elektriku, plyn, vodu, telefónne spojenie a tak ďalej. Predstavte si proste, že sa budovaním tých dopravných systémov zavedie globálny informačný systém Transnet, kde nebude potrebné napríklad satelity. Kilometer takéto koľadnicovej estakády možno postaviť za sumu, ktorá začína pri 1 milióne dolárov. Vyššie zaujímavý článok, môžete si ju prečítať vo vašich osobných kabinetoch, kde je generálna raditeľka pani Nadežda Kosárová, generálna raditeľka Global Transport Investment, hovorí o tom, ako spoločnosť Unity String Technologies mení dopravný svet. Nebudem o tom článku hovoriť, ten plný článok si môžete prečítať, keď kliknete do tej správy na vyznačené miesto, otvorí sa vám ten článok, je síce v ruštine, môžete si ho preložiť cez Google, sú tam veľmi zaujímavé informácie ohľadne porovnávania aj cien, čiže aj výstavby, porovnávania cien v preprave napríklad, koľko by mohol stáť preprava jednej tony na jeden kilometer, napríklad to vychádza na 0,01 dolára tona kilometer, a napríklad osobná doprava môže byť na jeden kilometer 0,1 dolára, čiže 10 centov. Aj tak tieto dopravné systémy sú ďaleko výnosné. Je tam o mnoho viacej informácií. Radím vám si tieto informácie alebo tento článok prečítať. Keď som si ja včera otvoril tie internetové noviny, tak hneď prvý titulok na ľavej strane týchto novín bol, že Slovensko je druhým štátom Európe, ktoré doviezlo vakcínu Sputnik V z Ruska. Veľmi zaujímavý článok, môžete si aj ten článok prečítať. Toto sú už reálne obrázky z Ekotechnoparku, ktorý sa buduje už od roku 2015 v Marinej Górke, je to maličké mestečko alebo dedina, asi 60 km od hlavného mesta Bieloruska, od Minska. Tento dopravný systém na hornom obrázku Unibike je dvoj- alebo štvormiestný. Samozrejme, ako všetky dopravné systémy spoločnosti Unity String Technologies sú zavesené alebo jazdia na strunových kolejnicách. Prečo hovoríme strunové kolejnice? Z jednoduchého dôvodu, lebo či to je kolejnicová estakáda, ako ju môžete vidieť tu na dolnom obrázku, alebo takýto dvojkolejnicový
systém, tak stále sa jedná o duté oceľové teleso, ktoré sa spája bez šovým zvarovaním, čiže tam nie sú švy. Vnútri týchto dutých oceľových kolaníc sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, také droty, ktoré sú ukotvené na koncoch a napnuté na určité pnutie. To pnutie je veľmi dôležité, lebo vlastne to pnutie týchto oceľovo-uhlíkových strún určuje nosnosť tej kolajnice. A potom ten medzipriestor medzi týmito strunami a vnútrajškom tej kolajnice vyplnený špeciálnou betónovou zmesou, ktorá hlavne má dve poslania, a to prvým je, že zabraňuje korózii vnútri tej kolajnice, a druhý účinok je, že znižuje hlučnosť. Na tento, preto sa to volá strunový dopravný systém. Samozrejme, že spoločnosť má patentovaný tento strunový dopravný systém, aj o tom sa môžete prečítať v tomto článku. Vrátim sa k tomuto hornému obrázku. Unibike pre dve alebo pre 4 osoby, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Na dolnom obrázku máte možnosť vidieť trojsekciovaný unibus. Tento je, myslím, pre 48 osôb, tiež maximálna rýchlosť do 150 km za hodinu. A tu je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún, tak na tú istú kolajnicu je možné zavesiť ťažší dopravný systém, to je jednosekciovaný unibus pre prepravu 14 osôb, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Všetko, čo som vám doteraz ukazoval, sú reálne obrázky. A toto je reálny obrázok z certifikačného procesu z Marinej Gorky, kde vidíte kombinovanú dopravu, náš najrýchlejší dopravný systém, náš diamant, Uniliot, dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Tento bol prvý prototyp vyrobený pre 6 cestujúcich. Na dolnej strane vidíte, že tie dopravné systémy sú nezávislé na tej istej kolajnicovej estakáde. Dole je unibus, tiež maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Na tú najľahší dopravný systém Univin pre dve osoby, ktorý veľmi účelne sa môže využiť na prepravu cestujúcich turistov v horských oblastiach. Samozrejme, spoločnosť Unity Stream Technologies je spoločnosťou, ktorá sa zaoberá výskumom, vývojom, výrobou, certifikáciou dopravných systémov a budovaním týchto dopravných systémov. Má celý komplex riešení nielen pre osobnú dopravu, ale samozrejme aj celý rad riešení pre nákladnú dopravu. Tu vidíme napríklad pásový dopravník, ktorý môže byť postavený na 1000 kilometrov, je na úplne iných princípoch ako bežné pásové dopravníky. A tuto je doprava, napríklad možnosť dopravy sypkých materiálov. Riešenie, toto je fotomontáž, toto nie sú skutočné fotografie. Riešenie dopravy morských kontajnerov je to momentálne cielený projekt spoločnosti, nakoľko táto doprava je veľmi významnou časťou celého dopravného systému, nakoľko sa bude veľmi efektívne využívať napríklad v najväčšom prístave, ktorý sa buduje momentálne v Dubaji, kde dubajský prístav sa do 2-3 rokov stane najväčším prístavom pre morské kontajnery. Tu vidíte kombinovanú dopravu spojení s medzimestskou dopravou, elegantne vyriešené kolajnicové estakády nad cestou, ničomu to nezavadzia a nezávisle proste sa využívajú
dva typy dopravy v kombinácii nákladná doprava s osobnou dopravou. Tu na prvom obrázku vidíte napríklad nakládku alebo vykládku nákladných lodí. O Judiliote som už hovoril, tu je samostatne, toto je tiež reálny obrázok z ekotechnoparku počas certifikačného procesu. Tu jedna animácia, opäť kombinácia Juniliot s Unibusom, toto je dvojsekciovaný Unibus. Vidíte, že elegantné riešenie napríklad v horských oblastiach. No a tu, ako by mohla vyzerať doprava v Bratislave, toto je samozrejme tiež animácia, vidíte tu dve dopravné trasy, ako ľahko by sme mohli prepojiť Bratislavu s Petržalkou, s týmito dopravnými systémami. Tu máte iný pohľad pri starom moste, napríklad z osobného prístavu, urobiť veľmi elegantnú prístavbu tohto prístavu a na druhej strane Petržalke tiež jednu efektívnu menšiu stanicu a doprava by mohla fungovať, samozrejme, keby ten prístup našich politikov by bol trošku iný. Prekvapenie, ktoré som vám slúbil, toto je prvý obrázok, reálny obrázok z ekotechnoparku, kde už je možné vidieť prvú skúšku, toto je taký obrázok, ktorý sa ešte veľmi nepropagoval, to je obrázok z nedele. Prvé skúšky Unikonta, čiže preprava morských kontajnerov v Marinej Gorke, na samozrejme po základných testoch tento systém bude dopravený do Šarži, kde potom začne už reálny certifikačný proces a tak, ako podľa slov pána generálneho raditeľa spoločnosti Skyway Green koncom mája by tento dopravný systém, čiže preprava morských kontajnerov v Šarži mala fungovať. Čiže ešte 2 sekundu si vychutnáte tento obrázok, toto je už z reálnej skúšky, z prvých skúšok, ktoré s Unikontom sa prevádzajú v Marinej Gorke. Kto je autorom strunovej technológie? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Unický, o ktorom som hovoril, 16. apríla má narodeniny. Viac ako 40 rokov svojho života venoval vývoju, certifikácii, implementácii, výstavbe strunových dopravných systémov. Je to ruský vedec, člen Akadémie vied Ruska, bývalého sovietského svezu, člen organizácie ruských kozmonautov. Je to inžinier, človek s veľkým srdcom, ktorý sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravej infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Samozrejme, že spoločnosť sa zúčastňuje už dlhé roky významných medzinárodných výstav. Prvýkrát to bolo v roku 2016 v Berlíne na výstave Inotrans, kde spoločnosť vystavovala Unibus a Unibike. A potom o 2 roky neskôr tiež Inotrans Berlín, kde spoločnosť vystavila Uniliot, dopravný systém s rýchlosťou 500 km za hodiny, ktorý bol naozaj obdivovaný. A dáte mi určite zapravdu tí, ktorí ste mohli byť na tejto výstave. Samozrejme, že od tej doby na nespočetných výstavách sa technológia predvádzala, či už v Indii, či už v Džakarte, v Indonézii, či v Singapúre, či v Berlíne, či v Moskve, či v Dubaji. Čiže naozaj technológia sa dostala do povedomia odbornej verejnosti. Poďme sa v krátkosti pozrieť na spotrebu, lebo naozaj dopravná technológia pre 20. storočie musí spĺňať veľmi prísne
prísne podmienky. Čiže poďme sa trošičku bližšie pozrieť na spotrebu. Vybral som vám dva modely. Jeden je 14-miestny Unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Jeho spotreba je 0,12 litra paliva na jedného pasažiera. Univion pri rýchlosti 500 km za hodinu, Univion pre 6 osôb, na vzdialenosť 100 km spotreba je 0,93 litra na jedného cestujúceho. Čiže menej ako liter a menej ako 6 litrov na vzdialenosť 100 km, ale pri rýchlosti 500 km za hodinu. To sú nenormálne nízke spotreby a naozaj táto technológia dosahuje veľmi nízke spotreby aj tým, že využíva alternatívne zdroje energie, zelenú energiu, že na dodávku elektriny sa využívajú solárne panely, využívajú sa veterné turbíny. A samotná technológia tým brzdiacím procesom a rekuperačným procesom dokáže vyrobiť časť elektrickej energie, ktorá je potrebná na pohon. Samozrejme, nebolo by to ono, keby aj iné dôležité parametre, ktoré je nutné spĺňať, by táto technológia nespĺňala. Povedzme si len o investičných nákladoch, kde v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami pri technológii Skyway sú najnižšie. Prevádzkové náklady, spotreba energie najnižšia, kapacita zase naopak najvyššia. Prevádzková kapacita, napríklad jednohodinová kapacita je zhruba 50 tisíc cestujúcich za hodinu, porovnaní napríklad s moskovským metrom. Moskovské metro má maximálnu kapacitu 40 tisíc klientov za hodinu. Znečistenie životného prostredia a prakticky negatívny dopad na životné prostredie je nulový. Čiže veľmi dôležité nehodovosť. Absolútne je vytlačená možnosť nehody, ktorá by sa zapríčinila ľudským pričinením, nakoľko systémy riadenia sú plne automatizované a zásah ľudskej činnosti je vylúčený. Čiže keď sa opäť vrátim tým problémom, o ktorých som hovoril v úvode tejto mojej prezentácie, či dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies absolútne rieši preťaženie dopravných ciest, lebo sa buduje na druhej úrovni, je automaticky riadený, to znamená, že nemôže dojsť k preťaženiu tých dopravných systémov, ktoré sú budované na druhej úrovni. Bezpečnosť je riešená renomovanejšími možnými systémami, s ktorými sa dá riešiť bezpečnosť. To sú rôzne kamerové systémy, rôzne čidlá, rôzne snímače, rôzne termovysielače a tak ďalej, nasledovanie dokonca lietadiel, nasledovanie dronov, nasledovanie bezpečnosti aj v okolí dopravných trás, skenovanie, meranie teploty, všetko, čo je momentálne možné zrealizovať z hľadiska zabezpečenia najvyššej bezpečnosti, najvyššieho stupňa bezpečnosti, tak sa spoločnosti realizuje. Znečisťovanie životného prostredia som ukazoval, že negatívny vplyv na životné prostredie je de facto nulový. A vysokú energetickú spotrebu demonstroval som na týchto dvoch systémoch, na Unibuse a na Uniliote. Môžete byť spokojní, že aj ostatné dopravné systémy spoločnosti Unity String Technologies majú podobne nízku spotrebu. A to je cesta, proste ako šetriť so zdrojmi, ako už zabrániť ďalšiemu znečisťovaniu životného prostredia, ako proste zbytočne, aby nezomírali ľudia z dôvodu dopravných nehôd, aby sa zbytočne nečakalo v tých traffic jamoch, tých šorách, ktoré musíme viac menej každý deň prekonávať. Spoločnosť, ako som už hovoril, má hlavné sídlo v Minsku, v hlavnom meste Bieloruska, je plne certifikovaná spoločnosťou Turingen a je vlastníkom niekoľko
certifikátov a tak ako v iných proste renomovaných spoločnostiach prebiehajú interné aj externé audity v spoločnosti. Spoločnosť vlastní niekoľko kancelárskych komplexov, konkrétne 3 kancelárske komplexy v Minsku a výrobný závod, kde je zamestnaných už viac ako 1000 naslovovzatých odborníkov. Mimochodom, začiatkom tohto roka pán Unický deklaroval mene spoločnosti Unický Stream Technology, že spoločnosť plne prechádza na korporatívnu činnosť a výrobný závod je plne pripravený na výrobu a dodávku našich dopravných systémov pre našich záujemcov. To je veľmi vážne vyhlásenie generálneho konštruktéra spoločnosti Unický Stream Technologies. Máme možnosť vidieť obrázok, ktorý sa nám naskytol, keď sa začali prvé úpravy ekotechnoparku v Marinej Gorke. Je to bývalý tankodrom, čiže tankové cvičište. Toto už to vyzerá celkom dobre v tom roku 2016. Mali sme to vidieť v roku 2015, keď tu rástla dvojmetrová burina, kde boli priekopy aj 5 metrov hlboké, kde kvanta zeminy boli kontaminované ropnými produktami, nakoľko, ako som hovoril, toto územie sa používalo ako cvičište pre tanky. Je to jeho rozlohe necelé 37 hektárov. Momentálne tento ekotechnopark vyzerá takto. Slúži na certifikáciu, na testovanie, na skúšky dopravných systémov spoločnosti Unický Stream Technologies. Momentálne je už 6 dopravných systémov dokončených, ocertifikovaných. A tak ako pán Unický deklaroval začiatkom tohto roka, sú tieto dopravné systémy pripravené na komerčnú výrobu, na komerčné použitie po celom svete. Samozrejme, slúži tento ekotechnopark aj ako taká výkladná skriňa spoločnosti a navštívilo ho veľa významných osobností, štátnych delegácií, vládnych delegácií. Mimochodom aj Steve Segal napríklad v roku 2020 navštívil tento ekotechnopark a s veľkým uznaním sa vyjadril o tejto technológii. Ďalšie centrum sa momentálne buduje v Šarži Spojených arabských emirátov. Ja už som hovoril, že tá doprava morských kontajnerov po tých základných skúškach, ktoré sa už momentálne prevádzajú v ekotechnoparku v Marinej Gorke, sa tie systémy dopravia do Šarži a začne ich certifikačný proces. Na koncom mája budeme môcť mať. A pevne verím, že tá situácia s tým koronahystériou alebo s tou koronahystériou sa zmení a budeme mať možnosť priletieť do Dubaja a potom pokračovať do Šarži, pozrieť si tieto dopravné systémy. Nakoľko osobný dopravný systém vybudovaný tých 400 metrov s dvomi stanicami bude spustený pre verejnosť už koncom tohto mesiaca podľa slov generálneho riaditeľa a v máji by sa mal spustiť aj tento dvojkilometrový kombinovaný dopravný systém, táto doprava morských kontajnerov a vysokokapacitná osobná doprava, kde už na tejto trase 2 kilometrov sa bude môcť otestovať aj tá maximálna rýchlosť 150 kilometrov za hodinu. Samozrejme, nezabudnem pripomenúť, že sa dokončil prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov, ktorý slúži na prezentácie, ktoré slúži ako model pre ekodomy, ktoré sa budú budovať pozdĺž dopravných systémov technológie alebo dopravného systému spoločnosti Unický Stream Technologies. Toto sú tiež reálne fotografie
z certifikačného procesu práve tej 400 metrov dlhej trate, ktorá sa dokončila minulý rok v októbri. A samozrejme, čakáme na dokončenie výberového konania na projekt, ktorý je odsúhlasený vládou Dubaja, odsúhlasený vládou Spojených arabských emirátov, je to 15-kilometrová trasa s 21 stanicami, ktorá sa bude priamo budovať v centre Dubaja. Ako som už spomínal, ekodomy, systém ekodomov, to je ďalší z projektov spoločnosti Unity Stream Technologies, na ktorý sa môžeme naozaj všetci spoločne tešiť, lebo je to veľmi ambiciózny projekt a tieto ekodomy sú budované alebo navrhované takým spôsobom, že riešia jednak aj sebestačnosť a riešia aj využiteľnosť, respektíve spracovateľnosť všetkých odpadov, či už biologických odpadov. To znamená, že tam nie je potrebné žiadna kanalizácia na odvod biologického odpadu, ale všetko sa využíva a spotrebováva, spracováva sa v rámci tohto ekodomu. A niekoľko slov o histórii spoločnosti. Ja som hovoril, že pán Anatolij Eduardovič Junický ako generálny konštruktor spoločnosti a CEO spoločnosti sa venoval tomuto projektu viac ako 40 rokov. Tie prvé dizajny vznikali v 70. rokoch. Potom samozrejme, kým sa to dostalo do formy, že sa s tými inžinieri mohli zaoberať, v roku 2014 sa začalo viac menej uvažovať o vybudovaní, už by som povedal, tretieho ekotechnoparku, keď niekedy bude čas, tak vysvetlím, prečo hovorím, tretieho ekotechnoparku. No postupne, samozrejme, inžinieri nastúpili na prácu v roku 2015, reálne začatie budovania ekotechnoparku, v roku 2016 spustenie prvého dopravného systému 30. novembra, Unibike sa spustil. No začal sa certifikačný proces, sa až v tomto roku 2021 oficiálne vyhlásenie pána Junického, technológia vychádza na svetový trh, sme pripravení dodať túto technológiu pre našich partnerov, pre našich záujemcov. Môžem vám povedať, že sa pracuje na viacerých projektoch, to je niekoľko desiatok projektov, na ktorých sa momentálne v holdingu pracuje, sú tie projekty v rôznom štádiu rozpracovanosti. Sme tiež dneska mali jedno stretnutie, Zoom meeting s našim partnerom vo Vietname, kde tiež pripravujeme jeden z týchto projektov. Na financovanie projektu sa začalo v apríli roku 2014 po tých všelijakých proste preputiach, ktoré pred týmto rokom boli, kde boli rôzne žiadosti o úvery, ktoré by poskytli banky, rôzne rokovania s oligarchami, rôzne rokovania s vládou, s ministerstvami v Rusku. Nič to neviedlo proste k nejakému výsledku, k nejakému reálnemu financovaniu tohto projektu, tak v roku 2014 sa rozhodlo na konferencii v Moskve, že sa príjme systém crowd investovania do projektu. Celý projekt startupu sa rozdelil do 15 etáp. Tá prvá etapa začala v apríli v roku 2014. Samozrejme s presne definovanými etapami, s presne definovanými prácami, ktoré je nutné v každej etape urobiť. A samozrejme aj sa zadefinovali investície, koľko investícií sa musí každú etapu priviesť do spoločnosti. A pokiaľ sa splnili všetky tieto podmienky, ktoré boli na tú, ktorú etapu zadané, tak sa prešlo na ďalšiu etapu. Momentálne sa nachádzame v 14. predposlednej etape, čaká nás už len posledná etapa pred uzatvorením startupu.
Samozrejme, všetky investície sa dejú na základe konvertibilnej zmluvy. Konvertibilná zmluva znamená, že človek alebo investor je v tom, tej zmluve zadefinované všetky práva investora a má možnosť získať vlastné zabezpečené uzavreté podiely spoločnosti Global Transport Investment. Vieme, že táto spoločnosť emitovala vlastné uzavreté podiely, kde nominálna hodnota každého jedného podielu je 1 dolár. Od tejto nominálnej hodnoty sa odvíja diskont. Tých v začiatkoch ten diskont, tá zľava, bola veľmi vysoká, až 1:1500, momentálne v 14. etape ten priemerný diskont 1:40. Čiže z tohto procesu vidie tiež tú kapitalizáciu spoločnosti, že sa dostala z diskontu 1:1500, kde tých začiatok tie rizika boli obrovské, bola len myšlienka, nebol ekotechnopár, nebola technológia. Spoločnosť samozrejme neabsolvovala žiadnu výstavu, neboli kancelár, nebol výrobný závod, bola len myšlienka. Toto tie rizika, ako u všetkých startupov, boli veľmi vysoké. Ale samozrejme, na základe týchto vysokých rizik sa ponúkali aj veľmi výhodné vstupy do projektu, a to diskont až 1:1500. Ako náhle sa začínala spoločnosť kapitalizovať, čiže vrástol jej majetok, doteraz rastie majetok spoločnosti. Predstavte si, že tá vnútorná kapitalizácia je 15-násobná v porovnaní s hodnotou tých prvých podielov v roku 2014 v porovnaní s hodnotou terajších podielov, ktoré, ako som hovoril, tam priemerný diskont 1:40. Čiže naozaj je potrebné teraz využiť tú možnosť zapojiť sa do projektu. To sa dá rôznymi spôsobmi, buď jednorazovou investíciou, alebo si rozdeliť tú investíciu na niekoľkomesačné splátky, to môže byť 5 mesiacov, môže byť 6 mesiacov, môže byť 12 mesiacov a postupne proste so zachovaním toho pôvodného diskontu, s ktorým ste začali tú investíciu, až do konca postupne splácať. Je to veľmi dôležité, nakoľko je to jeden z mála projektov na celom svete, je to z mála spoločností, ktorá ponúka spoluvlastníctvo na základe výšky vašej investície. To znamená, že každý investor, ktorý investuje do projektu, sa stáva spoluvlastníkom technológie podľa výšky svojej investície. Tých možností, ako som hovoril, tých investičných programov, balíkov, či už na splátkach, jednorázových je veľmi veľa. Teraz sa nebudeme s nimi zaoberať. Tí, ktorí ste dneska prvýkrát na tejto prezentácii, spýtajte sa toho človeka, ktorý vás pozval na dnešný webinár, aby vám o ne viacej pohovoril aj o tých výhodách, ktoré momentálne sú priamo v tomto marcovom mesiaci momentálne. Čiže naozaj vidíte, že tých ponúk je veľmi veľa. Pár slovami by som sa vrátil k tomuto programu Face of the Future. Vieme, že je to možnosť investovania diskontom 1:100. Momentálne je tá možnosť ukončená. Ale ešte, ja ani neviem, akým spôsobom sa nám podarilo dohodnúť s holdingom, že necháme túto možnosť tak, ako bola v nedávnej minulosti. Lebo viete, ako to investovanie do projektu býva u nových ľudí. Veľa nových ľudí neverí. Na začiatku investujú 50, 100 dolárov. A potom, keď nasajú tie informácie, keď vidia, že naozaj ten projekt sa buduje, či už v Marinej Górke, či už v Šarži, Spojených arabských emirátov, a už nasajú tie informácie, zúčastňujú sa niekoľkých webinárov, tak potom sú ochotní investovať aj vyššie čiastky. No a tu v tomto prípade s týmto programom Face of the Future
sa dá minimálne investovať 5000 dolárov. Čiže je aj teraz tá možnosť objednať si túto investíciu, tých 5000 dolárov a násobky tejto investície. A keď opäť bude dostatočný záujem, tak pevne verím, že ešte raz holding nám umožní ešte raz spustiť túto možnosť. Čiže berte ju momentálne ako takú zálohu v pozadí. Je možnosť samozrejme objednať si ten program s diskontom 1:100 vo vašich osobných kabinetoch. No uvidíme, či o mesiac, či o dva mesiace, či sa tento program ešte otvorí. To, čo som hovoril, že momentálne platí ten nový program, ktorý je momentálne, alebo nová motivačná akcia, ktorá je zameraná na možnosť zarobiť viac benefitov, respektíve vyšší bónus ako pri bežných investíciách. Aby som ešte pripomenul napríklad spoločnosť Facebook, a dneska sme o nej hovorili počas toho druhého meetingu, ktorý som mal s jedným veľmi serióznym investorom z Ho Chi Minh City z Vietnamu, kde som tiež hovoril o tom, že Zuckerberg, keď spustil startupovú fázu spoločnosti Facebook, tá trvala 7 rokov. Tu máte možnosť vidieť od roku 2004 do roku 2012. A na rozdiel od toho, čo robí spoločnosť Unity Steam Technologies momentálne, tento startup Facebooku bol uzavretý. To znamená, že nebola možnosť účasti formou investície do predakcií alebo startupových akcií, do startupových podielov Facebooku, až po vykonaní IPO, Initial Public Offering. Čiže my tú možnosť dávame. A keď hovoríme, že napríklad diskont 1:40, to je možnosť investovať do projektu a zabezpečiť si tú protihodnotu mojej investície cez konvertibilnú zmluvu, uzavreté startupové podiely spoločnosti 40 razy nižšou sumou ako 1 dolar. Čiže vy, keď si vydelíte 1/40, dostanete tú sumu, z ktorou sa vám počíta momentálne jeden podiel. Nie, to 0,016, alebo koľko to momentálne vychádza. 0,023. Čo si myslíte, čo sa stane prvý deň, keď spoločnosť po úspešnom završení startupu urobí IPO, vkočí na burzu, kde tým momentom každá jedna akcia bude mať vstupnú hodnotu 1 dolar. Ja si myslím, že to nie je zlý obchod. Najviac máte dve možnosti. Môžete byť, ako som hovoril, spolumajiteľom technológie, alebo môžete si svoju investíciu poistiť s tým, že ju poskytnete spoločnosti, tú vašu pôžičku, a spoločnosť sa vám zaručí, že po troch rokoch, keď vy zadáte požiadavku o vrátenie vašej požičky, že vám tú požičku spoločnosť vráti v plnej výške plus maximálne 4% úrokom. To znamená, že si zachováte hodnotu svojich peňazí a samozrejme zároveň v tejto dobe pomôžete spoločnosti. Alebo si dáte žiadosť na spoločnosť, že si nechávate tú tzv. Opciu, že požiadate spoločnosť, aby vám poskytla na základe vašej investície protihodnotu a to uzavreté podiely spoločnosti Global Transport Investment s príslušným diskontom. Tým pádom sa stávate
akcionárom Eurasia Real Sky System Holdingu a zapísaní ste v registri akcionárov. Stávate sa spoluvlastníkom technológie podľa výšky vašej investície. A samozrejme, máte nárok na dividendy, kde podľa zmluvy spoločnosť každý rok bude dávať na dividendy 20% zo zisku a vyplácať spoluvlastníkom technológie. Čiže máte dve možnosti. Samozrejme, že v týchto turbulentných časoch je veľmi dôležité si počkať, ako tá situácia s tým celým finančníctvom, bankovými systémami, s burzovými vecami vyvinie. A keď sa ustáli tá turbulencia, tak samozrejme, že to bude vhodný čas, keď spoločnosť vyjde na IPO. Čo sú výhody z investovania? No ohromnou výhodou je, že máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa v blízkej budúcnosti deliť o zisk. A som vám hovorí, že aká to je korporácia. Rastúca. O technológiu je ohromný, ja vám môžem potvrdiť, že ohromný záujem o túto technológiu. A predstavte si, ešte aký len záujem bude, keď sa podarí spoločnosť vybudovať jeden, dva reálne adresné projekty. Dividendy. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Čiže na každý projekt sú predplatby. Tá predplatba, to už sa počíta do príjmu spoločnosti. Potom sa z toho ráta zisk. Čiže z každého jedného projektu, ktorý sa bude budovať po celom svete, budeme mať príjem vo forme dividend. Spoločnosť samozrejme môže oznámiť odkúpenie týchto podielov koniec koncov roku 2018. Prvých 5000 investorov spoločnosti mali tú možnosť, že od nich spoločnosť odkúpila ich podiely s 10-násobkom ich investícií. No samozrejme, ja stále hovorím, že toto je sociálny program pre naše rodiny, pre naše deti, pre našich vnúkov. Koľko akcie sú váš majetok? Môžete ich ponechať na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. A potom budú dostávať každý rok dividendy. Ja poznám viacero ľudí, ktorí žijú len z dividend. Aktuálna hodnota podielov je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Hovorí sa nominálna hodnota dolár. Aktuálna hodnota, keď jeden dolár vydelíte 40 momentálne, čiže je 40 krát nižšia tá aktuálna hodnota ako jeden dolár. Momentálne, keď na konci 15. etapy dosiahne, sa vyrovná reálna hodnota s nominálnou hodnotou a spoločnosť ide na burzu s hodnotou 1 dolár. To nie je zlý biznis. Na prípade vášho rozhodnutia vy môžete odpredať časť akcií už na burze a časť si nechať na dividendy, alebo si môžete odpredať všetky vaše akcie. Už za tú burzovnú sumu pôvodnú. Čiže v každom prípade ja stále hovorím, že máte na výber sa zapojiť aktívne, lebo naozaj tí naši aktívni spolupracovníci majú veľmi slušné vedľajšie príjmy, alebo sa zapojiť pasívne, kde vidíte fantáziu v tomto projekte a zabezpečíte si vaše peniaze, vaše investície. A vybrať si z dvoch možností. Byť spolumajiteľom, alebo byť proste čakateľom, ale s tou myšlienkou, že peniaze máte bezpečí. Že po troch rokoch, keď požiadáte spoločnosť, tak ona vám tie peniaze, tú vašu investíciu vráti späť aj s nejakým úrokom. Takže je to v každom prípade ochrana hodnoty vášho kapitálu. Ešte raz pre tých ľudí, ktorí sú tu dnes prvýkrát,
okamžite po skončení tohto webinára zavolajte tomu človeku, ktorý vás zavolá na dnešnú prezentáciu. Založte si, on vám pomôže založiť si váš internetový kabinet, úplne zdarma, bez nejakých podmienok, ale máte tam všetky informácie ohľadne partnerského programu, všetky informácie ohľadne technológie. Máte tam všetky správy, celú históriu spoločnosti. A dôležité správy, aby ste sa vedeli naozaj kvalifikovane rozhodnúť. V každom prípade vám to odporúčam a ešte raz chcem povedať, že pozývam vás na technicko-informačný webinár, ktorý bude vo štvrtok, začiatkom o 21. hodine, kde to je veľmi zaujímavý webinár. Na dnes mi už nevychádza nič iné urobiť, len sa s vami rozlúčiť. Ďakujem vám, že ste tu dneska so mnou strávili jednu hodinku. Prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vaše rodiny, hlavne si dávajte pozor na vaše zdravie, zvyšujte si imunitu svoju, nie je potrebné sa ničoho báť, určite bude všetko v poriadku. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera, ako som už povedal, majte sa pekne, dovidenia, do počutia, vidíme sa vo štvrtok, dovidenia.